Toto bola moja najlepšia kúpa v živote. Predstavujem vám svojho nového parťaka na dvojkolusových dobrodružstvách, elektrický bicykel Eleglide M2. Odkedy mám Eleglide, bicyklovanie ma oveľa viac baví. Predtým som zvykla urobiť len zo pár kilometrov, ale tento e-bike má dojazd až 125. Či už ide o mestské uličky alebo prírodné trasy, Eleglide M2 sa plynulo prispôsobí a poskytne mi skvelú podporu počas celej jazdy. Bicykel má 5 úrovní asistencie a režim chôdzy s rýchlosťou 6 km za hodinu. Inteligentný LCD displej a aplikácia Eleglide mi poskytujú úplnú kontrolu nad bicyklom. Zobrazujú rýchlosť, vzdialenosť aj stav batérie. Je to jednoduché a praktické. K tomuto e-bajku sú dokonca aj gripy na mopedový režim. Kúpiť si ho môžete priamo na stránke eleglide.com alebo ako ja na geekbuying.com s pohodlným dovozom až domov.